nemôžeš to robiť každé ráno. Je to strašný gíč. No tak usmej sa. Len do jeho 18-ky. Pittsburghská polícia. Zatýkam vás za vraždu Elizabeth. Čo to má? Má 3 dni na to, všetko bude v poriadku, prisahám, aby ju získal späť. Ruky aj nohy poriadne stiahnuť. Ujdete s ním a obaja umriete. 3 dni k slobode. V sobotu o 20:25 na Pluske.